Presne. Čo? Počítať. Kde to hráš? Na počítači? Na Xbox. Zapne Xbox a začnú strieľačky. Strieľa. Tam dá sa postupieť do vyššieho levelu? Super. A už je v 5., 6. leveli. Super. Ja som ako keby Danková mamina a mamina, keď príde domov zo škôlky, tak v kuchyni nevie čo skôr, upratuje, varí, žehli. Danko hraje hry. No a zrazu niekto pri dverách zazvoní. Máš tu, Danko, nejakého kamaráta, také najlepšieho? Davidko, poď sem. Super. Ty sa tuto postav, tu budú dvere, ty budeš za chvíľu zvoniť, dobre? Tak, ja som tá mamina, ja varím večeru a kričím na Danka. Danko, večera je hotová, poď sa napapať. No a čo taký závislý škôlkar od hrania počítačových hier? Ide, keď ho mama zavolá papať? Nie, čo robí? Hraje hry. Dobre. Mamina druhýkrát kričí. Danko, nebudem ti tu večeru 2-krát zohrievať, poďme, už aj do kuchyne. Ide taký závislý škôlkar od hrania hier? Nie, čo bude robiť? Hrať hry, tak hraj, strieľaj, jak to robíš doma, no? No a zrazu niekto zazvoní. Danko, choď otvoriť. Pôjde otvoriť taký škôlkar, ktorý je závislý od hrania počítača? Nie, čo on bude stále robiť? Hrať hry. No krúci tá mamina.